Sledujte Turbo TV. Toto je Turbo Dobrá telka. Ahojte, volám sa Tereska Lajčeková, alias Kreatívna rodina. A dnes si ukážeme, ako spraviť zdravý olovrant, do ktorého skrieme cuketu tak, aby o tom nikto nevedel, ani naše deti. Na mafiny z cukety budeme potrebovať 3 vajcia, 2 hrnčeky hnedého cukru, 1 hrnček oleja, polovica hrnčeka mlieka, 1 kávová lyžica škorice, 4 polievkové lyžice kakaa, 2,5 hrnčeka kaffree univerzálnej mučnej zmesi, 2 hrnčeky postruhanej cukety a 1 prášok do pečiva. Na dozdobenie budeme potrebovať piškoty, čokoládu, čučorietky a malé čokoládky. Vajcia vymiešame s cukrom do peny. Potom pridáme olej, mlieko, škoricu, kakao, prášok do pečiva a múku. Do vymiešaného cesta pridáme nastruhanú cuketu 2,5 hrnčeka a potom to celé premiešame. Mafíny sme piekli na 180 stupňov 20 minút. Teraz sme ich vytiahli a môžeme sa pustiť.